zaviedol sa nám tu taký nešvar, že všetci, ktorí sú dostupní, a už dnes vieme, že aj v rámci ústavného súdu, sa snažia nahrádzať absolútne neschopnú opozíciu. Opozícia sa bojí chodiť do diskusí, televíznych debát, predovšetkým progresívne Slovensko, odrieka jednotlivé diskusie, mnohí to poznáte, tak ich nahrádza mediálna obec. Snaží sa ich nejakým prispôsobiť neschopnú opozíciu, samozrejme sa snaží nahradiť aj pani prezidentka priamým politickým súbojom, napriek tomu, že to nie je jej úloha. A jej nikto nevyčíta, že hoci má jasné povinnosti v ústave napísané, že má vymenovať čelných predstaviteľov príslušných orgánov, tak ona povie, že nie. Ale ona nemá 3,5 ročný mandát, ona má 4 ročný mandát a počas celého mandátu to má robiť. Naopak, keď sa jedná o záchranu neschopnej opozície, vykoná všetky veci vrátane všetkých poradcov, ktorí sa nakvartírujú do Košic na ústavný súd a všetkých presvedčia, že treba im výzbu A tu ústavný súd naozaj zlyhal. Ja rešpektujem jeho rozhodnutie, takisto ako všetci ostatní, ale v vzťahu k dôveryhodnosti obyvoť, občanov absolútne zlyhal. A to predovšetkým preto, že štandardné podania poslancov Národnej rady vyboval bez mala tri roky úspešné podanie, na ktorého bolo jasné od začiatku, že je tu nejaký základný problém s ústavou, rozhodoval 2 a 3 čtvrte roka a dokonca komunikoval predseda ústavného súdu, či už s poslancom Vetrákom alebo s pani ministerkou Kolikovou, že urobte nejakú zmenu zákona, aby sme my nemuseli rozhodovať. To je verejne známe, veď to povedal Vetrák, povedala to Kolikova. Koho je to hamba? No predsedu ústavného súdu. Ako môže dožadovať vládu a parlament, že zmente mi zákon, aby som ja nemusel rozhodovať. A potom nechce rozhodovať pred voľbami, aby nepotvrdil, že vlastne vládna moc bola tá, ktorá zneužívala práve trestné zákon. Radšej rozhodne 3 dní po voľbách. Veď už nechajte tú opozíciu, ona vyrastie, ona raz dospeje, ona sa raz prestane báť, chodí s nami do relácií, bude s nami diskutovať progresívne Slovensko. A nebojte sa, tá opozícia sa narodí, ale keď ju budete vodiť za ručičku, aj vy novinári, aj ústavný súd, tak sa nenarodí nikdy. A v tomto prípade popreli sami seba najmä tým, že občanom rozhodujú mesiace, kde naozaj sú vážne problémy. A pre mňa najzásadnejšie, boli rozhodnutia, ktoré obmedzovali slobodu počas covidu. A ústavný súd mal mesiace. Tam priamo boli ohrozované práve, nakoniec aj potvrdil nezákonnosť a protiústavnosť jednotlivých opatrení. A ľudia priamo boli zatváraní doma. Vtedy, kedy tá druhé najsvetejšie právo po živote má byť chránené, vtedy ústavný súd mlčal, pán predseda ústavného súdu. Prečo vtedy ste nenaháňali svojich kolegov súdcov a nenútili ich k tomu, aby rozhodovali do deviatich dní? Dobre, príjmame tú rukavicu a preto jediná šanca, aby ste zachovali dôveryhodnosť ústavného súdu je, že rozhodnete veľmi rýchlo a ju v samotnom merite veci. Myslím si, že v tom, ako ste predviedli 37 strán za 5 hodín, som presvedčený, že 30 dní je adekvátna lehota na to, aby ste mohli rozhodnúť o tomto zákone. Môžem povedať, že bojujete naozaj o dôveru občanov, Predovšetkým v tom, že ich žiadosti, ich stiažnosti na Ústavný súd nechávate, pán predseda Ústavného súdu, čakať mesiace a roky. Žiadosti poslancov Národnej rady, vám vyrovnaného partnera v rámci delenia moci. Nechávate čakať 3 roky. Žiadosť pani prezidentky, jej poradcov, s ktorými dobre vychádzate, pochopiteľne 9 dní. Tak sa pýtam, že zachovanie dôveryhodnosti Ústavného súdu bude predvedené vtedy keď bude schopný rozhodnúť Ústavný súd o tejto veci v čase, ktorý počítame na dni, nie na týždňa, mesiace, na dni.